sociálny život, chodenie vonku, networking a tak ďalej, je neskutočne dôležité pre biznis. Vysvetlím. V prvom rade treba si uvedomiť, čo je vlastne biznis. Biznis je, že niekto na tejto planéte Zem z 8 miliárd ľudí má kreditnú kartu. A tvoj cieľ, keď robíš biznis, je niekoho z týchto 8 miliónov ľudí presvedčiť o tom, aby zadal svoju kreditnú kartu a poslal ti peniaze. To je celé, čo biznis je. A keď chodíš vonku a máš sociálny život, chodíš proste v piatok, sobota, večer, chodíš vonku, spoznávaš ľudí v kuse, non-stop nových ľudí, dobrých ľudí, zlých ľudí, na piču ľudí a tak ďalej, ženy a tak ďalej, tak nie len to, že máš dobrý sociálny život, ale ti to pomôže v biznise, pretože keď chodíš vonku a socializuješ sa, lepšie chápeš ľudskej natúre. A keď lepšie chápeš ľudskej natúre, je to lepšie pre tvoj biznis, lebo sa vieš pozrieť, OK, mám tu ja nejaký produkt a chcem ho niekomu predať. A na to musíš chápať ľudskú natúru, musíš chápať, prečo ľudia si niečo kúpia, keď si to kupujú. Musíš to chápať a lepšie to pochopíš z prvej ruky, keď budeš mať sociálny život, v kuse budeš poznávať nových ľudí, budeš networkovať a tak ďalej, budeš chápať, ako ľudia rozmýšľajú, čo ľudia chcú, čo je ich motivácia a tak ďalej. Budeš vedieť realitu sveta. A to ti priamo pomôže v tvojom biznise. Potrebuješ vedieť ľudskú natúru, keď máš proste nejaký biznis. Čiže networking, socializácia. Ja som veľký zastanca toho, že musíš proste mať sociálny život a stretávať ľudí, networkovať a tak ďalej. Takže to by som chcel povedať k tomu. A teraz druhá časť tohto videa, čo chcem povedať k tomu, je veľmi veľa dneska takých nerdov, čo je dobré byť nerd, samozrejme je dobré vedieť technické veci a tak ďalej. Predsa len každý biznis je už dneska pomaly digitalized, všetky tí biznisy fungujú na nejakým spôsobom digitálne, ak nemáš reštauráciu na Václavaku. Každopádne, čo chcem povedať je to, že je veľa nerdov a tak ďalej. A sú veľmi dobrí technicky, nikde nechodia vonku, nepoznajú, ako fungujú ľudia, nepoznajú, čo sú ich motivácie a tak ďalej. A to je vlastne dôvod, prečo ich biznis nefunguje, pretože musí si uvedomiť, že lebo oni v kuse musia vymyslieť niečo nové, nejakú novú metódu, nejaký nový AI tool, nejaké toto a tak ďalej a nechápu, prečo biznis nefunguje. A je to preto, lebo nechápu ľudskú natúru, nemajú dosť skúseností zo života, nikdy nemali obrovský sociálny život. A to je chyba. Takže toto chcem povedať k tomu, je to veľmi jednoduchá pointa a hovorím, to, aký veľký máš sociálny život, koľko ľudí stretávaš na týždennej báze a tak ďalej, sa priamo koreluje s tvojim biznisom. Lebo chápeš ľudí, máš iné perspektívy, iné názory, chápeš, čo chcú ľudia, chápeš ľudskú natúru. Preto vždycky hovorím, že ľudia, alebo muži, ktorí vedia spať s veľa ženami, sú aj dobrí v biznise. A je to pretože keď proste si na rande s nejakou ženou, tak, a chceš, aby sa s tebou vyspala, tak sa musíš predať. Musíš sa dobre predať. To je celé o tom. Musíš sa dobre predať. A na to treba chápať ľudskú natúru, takže to ti aj pomôže v biznise. Takže treba mať veľký sociálny život, treba networkovať, treba chodiť von, treba randiť so ženami a tak ďalej, pretože to spraví lepším predajcom. A keď budeš lepší predajca, tak zarobíš aj viac peňazí. A nebuď nerd, ktorý proste nechápe ľudský faktor každého biznisu, ktorý je absolútne podstatný. Takže toľko k tomu, veľmi rýchla pointa. Máme nádherné počasie, je 12 hodín na obed a ja idem jesť, takže vidíme sa pri ďalšom videu.